joinit.online. A nechávame myšlienky plynúť. Nesúdime ich, iba ich pozorujeme. Myšlienka je production, je dole. Tá myšlienka nech plynie. Myšlienka, že Jira ticket je už otvorený 3 šprinty a ešte si sa do neho ani nepozrel. Nechaj plynúť tú myšlienku. Myšlienka, že env súbor si dal do Gitu so všetkými passwordami a secretmi na produkciu do public repozitára. Nech plynie tá myšlienka. Veľmi opatrne, ale nech plynie. Myšlienka, že ste mali pušnúť do nejakej inej branche a nie priamo force push do mainu. Nech obzvlášť pomaličky plne táto myšlienka. Úplne si to vychutnajte. A teraz úplne pomaličky sa vraciame späť. Cítime končeky prstov a jemne, veľmi jemne ich pokladáme späť na klávesnicu. A ľavá ruka pekne pomaličky na Command C a Command V, alebo keď máte horšie klávesnice, tak Ctrl C a Ctrl V. Kúpte si normálnu klávesnicu. Našetrite si. A pravá ruka pomaly ide na myšku. Výborne, otvárame oči a vraciame sa späť k internetu. Drahí premium členovia, verím, že to bolo ťažké. Celá hodina bez Wi-Fi, bez jediného Slack pingu a bez YouTube kanálu. Videl som jedného poslucháča, že si tam rýchlo TikTok stihol akože popri tom prezrieť. To nebolo celkom akože to, čo sme chceli, ale nevadí, snažili sme sa a zvládli sme to, priatelia. A to je v našej branži naozaj akože odvaha, hej. Ďakujeme, že ste tu s nami boli, hej, vidíme sa o týždeň a pre normálnych poslucháčov, ktorí nemajú premium membership, tak samozrejme vítame vás pri novej časti Join It podcastu. Je to ako stále so mnou hlavný účastník, tvorca podcastu, povedal by som, že taký astrológ medzi astronómmi, Kubista. Aha, dobre, ďakujem, zdravím vás spolok všetci. A potom tu máme samozrejme osteoporóza medzi homeopatmi lekármi. Medzi homeopatmi, hej, akože Dušana. DJ spin that shit. No, a už si tam dal nadávku do podcastu, už to musíme dávať, že vieš, že už sú tam nadávky. Explicit content. Explicit, áno, presne to. Ďakujem. Za explicit content sa pripláca. To je akože, to je dobrý content. Takže už môžem si dať do CVčka, že som content creator alebo niečo také. Toto ešte nemáš? Ja to sa dáva ešte predtým, ako akýkoľvek content vyrobíš, tak si content creator si čo spýta. Niekto spýta, že aký? Potom. A potom to vytvoríš. Tak môj život je content, môj. V tejto dobe sa to tak presne robí, že napríklad aj v biznise, že ty chodíš ponúkať, alebo počúvaš, takže ponúkaš produkty a služby, ktoré zákazník chce akože dostať a až potom ich vyvíjaš, alebo testuješ, alebo dáčo, vieš. To sú ako tie AI startupy, hej. Najprv to necháš robiť nejaký indický tím, normálne ručne a fake it till you make it a potom sa snažíš rýchlo natrénovať nejaké AI, že či by to nešlo naozaj. Oh yeah. No čo, už máš nový monitor, Kubista? No však teraz môžeme, keď si hovoril o tých klávesniciach, tak Ctrl-C, Ctrl-V, tak ja som si kúpil nový 32-palcový ohnutý monitor. Je to gamerský monitor, ale ja vlastne nič nehrám, tak ja neviem, prečo som si kúpil gamerský monitor, ale 32-palcový ohnutý. Prvýkrát budem mať ohnutý monitor, tak som ako... Gigabyte. Čo? Akú značku si kúpil? Povedz nám značku. Vieš čo, tak to mi musíte dať akože sekundu, keď si to ja pozriem, lebo... Ešte musím zistiť. Ja som prišiel do obchodu a som povedal, že chcem ohnutý monitor 32-palcový. Musím pozrieť, čo mi dali. Išiel na web stránku, ktorú nebudeme menovať a tam si dal, že 32 palcov zahnutý a kúpil. Nie, tak ja som išiel akože... podmienka bola cena a uhlopriečka. Čiže aby malo cenu, aby malo uhlopriečku, hej. Aby mal uhlopriečku, aby mal cenu. Lebo niekedy tam máš tieto, vieš, že máš tam nejaký monitor a máš tam, že není na sklade, vieš, tak to jednoducho, to nespadá, to nemá cenu, to nespadá do jeho požiadaviek. Alebo aj bez uhlopriečky tiež. Toto tiež nespadá.
No poď šéfe, čo to je za blbé? A? Tak? No lebo on je akože, hľadám to na stránke a nechcem, aby to počulo o klikačku, ale teraz keď si to otvorím, hej, tam som si dal normálne na datarte, som si dal uhol priečka medzi 27, 29 až 36 a značka to je AOC C32G42ZE černý. Ja aj ten. Jasné. Černý? Hej, tak to bude ono. Koľko hercov? Koľko hercov má 240. Si dal too tiež, že much. medzi 60 a 400? A rozlíšenie aké? Pri 240. Teraz bacha, kvíta. Dobre si rozmyslí, čo povieš. Bacha, to je pasca. To je strasný. 109. Povedz hociaké vysoké číslo. 12 000. No, to je veľmi nie, povedz, no. 1920 na 1080. Nie, to nemyslíš vážne. Nie. To nekupuj, to vráť, teraz ešte to vráť. Čo si? To je oné, to je rozlíšenie pre oné, to je akože jedna z možností. To je ako keď máš technika na autách, máš pneumatiky a tam máš potom zapísané na spodku, že alebo tieto, hej, a môžeš tam mať hociaké rozmery, alabala. Nie, to počúvaj, ideš joiner traj. Trhačka asfaltu, no. Nekupuj to. Ja som to kúpil, ako je. Keď to teraz zruš ešte. Teraz si dáme pauzu, pauzneme nahrávanie, toto zruš, to 1980 x 1920 x 1080, hej, to je... Aby sme to si robí srandu, ne? To sa niekedy volalo, že Full HD. Dobre si pamätáme? To sa volalo, že Full HD. A to fakt? Full HD podľa mňa bolo announcenuté, akože fakt to idem pozrieť. Počkaj. Fact Full checking. HD. Ja neviem, ak som mal. Jún 2006 bol Technology mid-20s, 2006. To je 20 rokov, počúvaj ma, to preto máme špeciál ku Full HD rozlíšeniu vlastne tým pádom. Hej. A odtedy neviem, taký mainstream, nedá sa povedať, že by mainstream bol 8K, hej, akože televízory. Mainstream sú 4K. Hej, mainstream sú 4K, ale pri akože pri vysokých uhlopriečkách aj monitorov proste chceš ísť do aspoň 2K alebo vyššie. Hej, sú 2K, 4K, 5K, a Apple má hlavne, hej, také, myslím, že Apple je taký akože evangelizátor tých 5K rozlíšení. Hlavne to je super, keď máš celočíselné, teda neceločíselné škálovanie, vieš, keď si môžeš proste ťahať nejakým spôsobom, že dakedy to bolo také, že aj Windows môže to, neviem, že 120 či 100, 120, 150, 100, 200, neviem koľko je, dokážeš akože robiť. Tak potom fakt, že uhádanie. Tak ale ja to mám ako väčšinou len na robotu, ja to nemám na hranie, tak neviem, ja si myslím, že by to malo byť. O to viacej, pretože napríklad 1080p 240 Hz je perfektný monitor, keď chceš hrať napríklad Counter-Strike a nič iné, hej. Ale ako náhle chceš napríklad už aj niečo normálne hrať, hej, teda nehovorím, že Counter-Strike nie je normálne, ale povedzme, že niečo s lepšou grafikou, niečo modernejšie, alebo nebodaj chcem špracovať, tak potrebuješ podľa mňa minimálne akože 1440p akože minimum a 4K, to by som akože určite by som do toho išiel. A keď sa bavíme o tom, že máš 32-palcový monitor, tak sa musíme baviť o tom, aké máš PPI. To je pixel per inch, hej, a to je, že keď máš 27-palcový monitor, tak 31. Tam by som povedal, že prosím? 31. Áno, ale keď máš 27-palcový, tak tam by som povedal, že minimálne rozlíšenie na pohodlnú prácu je 1440p. To už je viacej ako Full HD, ako to tvoje 1080p. A keď sa bavíme o 32 palcovom monitore, tak tam s Macom je to také náročné. Tam by som ešte stále, keďže ty máš Mac, tak ešte stále tam by som tlačil 1440p, ale za normálne okolnosti na Windows, na normálnych operačných systémoch s normálnym scalingom 4K jednoznačne. Takže toto by som na tvojom mieste, ešte keď sa to akože je možné, tak by som určite tých 240 Hz, za ktorých si priplácaš, by som to znížil, stačí ti 90, 120 a rozlíšenie určite by som išiel 4K na tvojom mieste aj to možno, že. Ináč to je veľmi dobre ešte vstúpim do toho, lebo prečo je dobré mať hry a práca, vieš čo? Dobrý monitor sa ti vôjde, keď si ešte kodek k tomu, tak nakoniec skončíš tak, že budeš mať neraz niekoľko okien vedľa seba a klasický taký setup, čo ja vidím často u programátorov, je taký, že majú dva monitory, tým, že jeden je na výšku, to je akože nejaký
hej, tam, kde majú codebase a častokrát na šírku majú niekoľko ako keby zvislo takých tých tilesov nejaké dokumentácie, príklady, weby a tak ďalej, hej. Problém monitorov našich, ako ich máme, je teraz to, že oni sú hlavne, alebo nie hlavne, oni sú nejakým spôsobom kvôli filmom majú takýto formát, ale pre prácu je to úplne blbý formát, vieš, hej. Všetky weby máš vľavo, vpravo, úplne kopu miesta, zbytočného, hej. Momentálne to zaberá reklama, to bol tiež také, som nechťac videl, ako to vyzerá, keď človek nechá bežať reklamy pre Boha živého, hej, to je katastrofa tento internet teraz. Hlavne Join It Online stránka, akože samé reklamy, pop-upy. Akože tie rotujúce gifka, to je šľalené. Hej. A vieš, že ten dobrý monitor ti dá ten priestor, že ty môžeš fakt akože dobre pracovať nielen s jednou plochou, kde môžeš si skladať veci, ale keď akože dostaneš sa k nejakému advanced desktop manažéru, tak môžeš mať niekoľko ploch na jednom monitore. Ktoré... Alebo aj viacero okien na jednej ploche. V každom prípade, ty máš, aký máš MacBook? 14, 16? Ja mám palcový? 13,5, myslím, že je môj. Aha, dobre. To je ten 14, predpokladám, že to je. 14, no dobre, to je. Lebo ty už máš ten M-kovú verziu, hej? M1, no. Tak to má, áno, tak tam máš na tom displeji, ktorý tam máš taký maličký, tak tam máš rozlíšenie 3000 krát niečo, hej? Uh-huh. A teraz ty si predstav, že ty by si menšie rozlíšenie ako toto by si rozťahol na 32-palcový monitor. To bude akože fakt pes na oko. A budeš mať problémy napríklad aj s browsovaním, že browser, že ti nezmestia veci akože na browser, myslím si, že stránky akože už nie sú robené na 1080p. Veľa stránok je podľa mňa už také. Mám taký pocit. Teda určite by som akože zvážil túto tvoju kupu a ešte rýchlo to skúsil zrušiť a vrátiť a išiel do niečoho iného. Tak po podcaste sa na to kúknem ešte rád, ale ja neviem, ja potrebujem ten monitor ASAP, lebo ja robím dneska, zajtra. Ja si myslím, ešte to je úplne, že quick vec poviem teraz. Ja si myslím, že ste si kúpil minoritu. Takýchto displejov je fakt málo. Ty keď si zoberieš akože tú Gaussovú krivku rozloženia, tak ty si úplne vľavo. Fakt to je nízke rozlíšenie, vysoký refresh rate. Uhol priečka, refresh rate, to je úplne šiaľ. Toto je nejaký gaming, fakt nejaký zvláštny monitor. On je gaming. Jasne, ten midrange, akože ten úplný stred tej Gaussovej krivky podľa mňa bude nejaký fakt, že 27 palcový flat 2K, hej, alebo dač také 1445, či to hej 2K, alebo dač také, vieš, to bude taký monitor. Ty si kúpil niečo, čo nie je úplne akože, že slepý, hodil som šipku do tečíka, ty si fakt akože vybral špecialitku, ale vľavo, ak si to vybral špecialitku, tak skôr doprava, to je tak, že to kúpiš bez problémov, proste normálne, že za 20 sekúnd vyberieš si monitor, ktorý bude asi lepší. No dobre. Hodne, preklepneme to. Možno, že je lacnejší, hej. Ja by som napríklad radšej išiel do 32-palcového 4K monitoru. To budeš mať kľudne za to do 300 €, zase myslíš tým akože celkom stabilne. To je veľa? Neviem, tak akože tento stál, že nejaký 150. Kámo, tak v tom prípade akože záleží samozrejme na tom, že akú chceš mať priečku, keď napríklad chceš, potom v tom prípade, keď chceš mať niečo v takej cenovej kategórii, tak by som išiel určite do nejakého 27-palcového radšej a s tým, že 1440p a tam začínajú ceny kľudne. Tak ja som akože rátal. 90 €. Ja som rátal, že 32 palcový by som teoreticky vedel mať nejaké 3 taby otvorené, akože vedľa seba. Ja neviem, VS Code, browser, alebo ja neviem. Nie. Určite nie, keď máš rozlíšenie 1080p. Lebo pri 1080p, keď si otvoríš akože 3, to všetko budeš mať obrovské akože na tom monitore vyložené, hej. A aj keď si zapneš hociaké škálovanie, tak jednoducho ten text nebude čitateľný, ak si ho dáš menší. Takže to nebudeš mať 3 veci vedľa seba, to môžeš mať iba browser otvorený. Hej, a aj si predstav, že ty keď si dáš browser na full screen na notebooku, koľko vidíš z tej stránky. A to je menej, ako budeš vidieť na tom 32-palcovom monitore s tým rozlíšením. Veď myslím, že keď ideš do inspektora v Chrome, do tých DevToolsov, tak myslím, že tam si vieš nastaviť veľkosť, vieš, keď si tam napríklad dávaš, že chceš, ako to vyzerá tá stránka na mobile, tak tam si vieš nastaviť napríklad aj rozlíšenie nejaké a tam keď si dáš 1920x1080, tak uvidíš, že z tej stránky uvidíš akože veľmi málo, hej.
to nebude ani na pohodlné browsenie, si myslím. A tak teraz vidím akože v e-maili, že kde očakávame, že zboží bude pripraveno nejdříve 27. apríla, tak háda sa to bude dať zrušiť, teda, keď som to... Keď ty kupuješ vieš super, takže to je bez problémov. No, dobre. No, tak... Takže tak, dobre, jedna kríza diverted. Zažehnaná. A tak teraz spomeniem klávesnicu a myšku a zase bude. No poď, kúpil som si tak čikóny som si kúpil, dobrá, fakt. Logitech. A nevidíme, lebo je veľmi nízke rozlišenie asi v podcaste, takže musíš povedať meno tak či tak. Bol Logitech, kámo, ja si nepoviem. Logitech. By som musel ísť po krabicu, to bol nejaký K256, sa mi zdá, 253. Taký office. No hej, taký officeovský za, neviem, nejakých 30 € aj s myškou na Bluetooth. Hej. A myš? Bluetooth klávesnica? Ja, okay. A akože myš aj klávesnica v jednom USB, či bože v tom Bluetooth, to som presne chcel. Okay. Toto je tiež napríklad za mňa, že to je dobré, ak som si to rýchlo pozrel, že máš klávesnica je taká, že máš numerický blok na nej, že? No, áno. Ale máš, dáme tomu šípky a celý page up, page down a taký ten nejaký blok, neviem, ak sa to volá, tak nie je separátny, že nie je to full size klávesnica, ale je to ten redukovaný full size. Šípky sú stratené v tom hlavnom bloku, že? Kláves. Nie, akože mám normálne akože šípky, počkaj, teda keď to ukážem do toho podcastu, hej, aby aj posluchači videli teda. No, aby posluchači videli. Hej, jasne. Aha, okej, tak dobre, to sa ešte dá. Dobre, pre poslucháčov, tak je to akože full size, je to úplne široká, neviem, koľko to má na šírku, tak... Hej, to je dobré, to už je dobré, že keď takéto kompaktné klávesnice, keď už akože má človek mať normálnu klávesnicu. Ja napríklad som veľmi na to, ja neviem robiť, ja chcem mať, to je veľmi dobré. Home and insert, page a page, keď je úplne separátne, tak je to výborné. Akože ja nepoužívam to vôbec, ale ja som chcel, akože videl som klávesnica, vlastná klávesnica aj s myškou, berem. Ja mám síce Macovskú doma, ale akože to zase spárovať alebo hodiť to na Windows, na môj firemný, takže ako to asi pas. Na to sú tiež akože cesty, ako to spraviť. Ja som dlho používal aj často, čo takedy dávno vo Windows je tú Mac klávesnicu, tiež full size. A dalo sa to si človek prispôsobí, sú softiky, ktoré to akože ohnú správnym smerom. Čo je halus napríklad? Microsoft má ten Copilot. Ten button. Viete, oni majú taký Copilot button presne na klávesniciach a že to je tak sprznené, že to je nejakým spôsobom ten firmware, ktorý posiela kódy, jednotlivé akože keypress kódy do systému, tak ten Copilot button je akože veľmi ťažko nejakým spôsobom mapovateľný na niečokoľvek iné. A on je, ak si dobre pamätám, namiesto pravého altu alebo pravého kontrolu alebo niečo takého. Pravý kontrol. Niektorí ľudia to akože myslím zvyknú použiť, hej, ak dáme tomu gamery alebo niečo také dobre, tak si nekúpia samozrejme keyboard klávesnicu, Copilot klávesnicu, ale halus je, že takéto veci dejú. Pripomína to troška, taký ten push, že akože poďme mimo štandardu alebo čokoľvek, hej, že akože či tam náhodou Microsoft teraz netlačí zase bohvie ako na výrobcov a samozrejme netlačí, hej, aby to tam dávali a aby to, keď sa vyrobí proste noťaz a chceme ho nazvať Copilot noťaz, tak musí mať takýto tlačítko a firmware musí byť takýto a tak ďalej. Akože táto klávesnica nová, čo som teraz kúpil, tá nemá toho Copilota, ale čo mám v robote, klávesnica tak tá už má. A stlačaš ten gombík niekedy? No, ono to je celkom na prd s týmto Copilotom, že keď si stlačíš to tlačítko Copilot, tak ono ťa hodí na nejakú Copilot prihlasovacú stránku a tam si vieš vybrať, či to chceš personál alebo work. A potom sa musíš ešte prihlásiť znova do tvojho work, a keď si proste na pracovnom kompe. A akože niekedy to vôbec nejde, niekedy to musíš 3-krát sa prihlásiť a dať e-mail a heslo, ale ako, Copilot a Microsoft, to je také Outlook-like, neviem. Microsoft-like. Jedna zvláštna vec, hej, Microsoft teraz už vyžaduje, že prakticky si musíš online account vytvoriť, hej, čím ďalej, tým je ťažšie a ťažšie akože nechať si lokálny akože account a lokálne si ho vytvoriť. A napriek tomu za každým, keď si spustíš nejaký hociaký App Store alebo Xbox, tak furt sa musíš logovať ako od začiatku, hej, ako keby nevedel Windows. Vieš, a pritom sú to akože, na jednej strane je to super, že OK, že nemajú tie aplikácie výhody oproti ostatným, hej, že by si sa musel registrovať, hej, napríklad na Epicu, alebo na Steame, alebo ja neviem kde. Ale na druhej strane si hovorím, že bože, však už máte ten account, tak musím sa tu však, že do všetkého ešte raz logovať. Ja napríklad toto robím ešte stále, kým sa to dá, tak to robím tak, že vždycky, keď som robil pre cestu von, robil som noťasy, tak stále to tlačím, že bez accountu. Ja neviem, ja stále mám pocit, že to je akože je combine. Však ale ty, ak máš
Ak máš nejaký akože ten firemný kom, tak tam by nemalo fungovať nejaké SSO, alebo ako sa to volá, že vlastne sa len prihlásiš a už ťa logne všade, kade, tade. No, tak to nemusí nutne, hej, však to je otázka, aká je politika. John je teraz vraví o tom, že ty si vytváraš konto, predstav si, že dostávaš firemný noťaz, ten je pre teba pripravený, čiže keď sa prvýkrát akože do ňoho logneš, tak hurá, tak si akože v Microsofte, lebo obyčajne to je tak, že Microsoft, veľa firiem proste má akože Microsoft backend, takže keď sa loguješ, tak sa vlastne loguješ aj čo to je, Microsoft 365, hej, a John hovorí teda o tom, že dobre, a teraz ideš na Xbox, alebo ja neviem, hociakú inú službu, na nejaký Outlookový web, a sa musíš, hej, tak akože dá sa to povedať, že OK, však akože security nadovšetko, hej, ešte aj podľa mňa by ťa malo každých 7 minút odhlásiť, aby si sa znova mal prihlásiť, aby to bolo úplne bezpečné, hej. A to určite sa dá nastaviť, to sa dá forsnúť nejakou politikou. A ja som možno v tomto kontexte, je to také zvláštne, že štátna správa a ja som to cez decka, hej, moje deti chodia teraz akože už nejaký vyššie. Štátna správa, hej, a tvoje deti. Nie, a to je jedno s druhým, hej, a teraz majú informatiku. A v rámci informatiky zrazu normálne prišlo, že majú konto a že dobre, a teraz znamená, že bum, zasekaný v Microsofte, vieš. Aha. A že rozumiem, že to je veľmi jednoduché, hej, že tie služby sú také, že čo potrebuješ, aj kancelársky balík, maily, potrebuješ nejaké takéto služby, hej, ale proste to je taký early hook do toho Microsoftiackého sveta. Samozrejme, decká doma na mňa stále hundru, lebo doma má Windows nie je teda na ich zariadeniach, tak oni sú vlastne radi, že ten web a že tie tooly sú aj webové. Lebo nič im nezostáva, len sa tam akože nalogovať na web a tak ďalej. Ale zase, vieš, akí sú dobrí v TuxKart, Super Mario, TuxKart, to je mastia. No. Ale to je také, nie som s tým úplne okay, strašné prachy, neviem, akože určite to bude veľa peňazí, potom alternatívy sú asi, hej. Nemusíme čo? Aké sú alternatívy? Že ako naučiť sa písať a editovať text, to akože túto otázku nemyslíš vážne, hej? A však toto... Nie, nepýtam sa to. Prezentáciu spraviť? A však toto akože sa myslím dá, že Francúzi to riešili, že oni akože celý majú, tú štátnu správu majú vo Windowse a chcú sa akože presunúť na Linux, ale s tým akože good luck, akože vieš, keď tam je nejaká úrodníčka, čo má 55 rokov, vieš, tak určite teraz... Ale urobili to úplne. Presne, že urobili to zase podľa mňa tak David Láka, alebo z toho, čo som čítal, že proste, že dobre, do jesene musí byť pripravený plán. A každé ministerstvo musí prezentovať, čo vymyslelo. A to je taký chalastik, to je taká, že... Ešte nemajú vybratú ani distribúciu, pokiaľ viem. Ani nie je jasné, či si budú vytvárať vlastnú distribúciu, alebo čo bude, ale veď to už nejak to zvládnu. Ale čo som myslel akože s tým, že čo iné by si použil, tak my sa nebavíme tu o tom, že chceš písať. Tak vieš čo, on je ako je Mistral, čo má L-Shed, tak aj bude, že francúzsky Linux, že bude Linux, alebo niečo také, L-Gnom. No, Le distro. No. Le distro. V každom prípade, keď sa bavíme o tom, že v nejakom tom školstve tam nejde len o to, že aby sa naučili písať, na to im stačí strojopis, jednoducho na to nepotrebujú žiadny ekran, stačí normálne akože písací stroj, ale ide aj o to napríklad, aby sa naučili pracovať s tými nástrojmi, hej, a nemusia to byť vôbec Microsoft nástroje, ale na manažovanie tých notebookov, alebo čo dostanú, alebo vieš, nejakých vecí, tam nejaký manažment musí byť, hej, a tam keď sa pozeráš, tak a čo máš na výber okrem Microsoftu? Máš Microsoft, Google a čo máš také, čo môžeš manažovať žiakov a takéto tu veci. Tak máš, akože chceš mať akože nejaký remote alebo nejaký centrálny cloudový EduPage. Nie, že akože že akože riešiť loginy a prístupy a takéto správne. No, lebo ja si predstavujem, že oni to majú niečo na takéto tu báze, ak ešte nie teraz, tak v budúcnosti budú mať, ale akože na tej škole, hej, že jednoducho, že tam spravujú vlastne nejakým spôsobom tých žiakov aj cez tú doménu, hej, alebo cez tie accounty, že si vedia resetovať passwordy, že tam majú prístup na nejaké dokumenty v rámci školy, hej, že nejakým spôsobom vedia domácu úlohu takýmto spôsobom odovzdávať a takéto veci. Či to nie je pravda? Vlastný Nextcloud si budú bežať? Presne. A ja si myslím, že toto je... Budú bežať. Normálne v cloude budú bežať. To je služba teraz, za servis máš Nextcloud, objednáš si. No áno,
Ale to by si takisto mohol nadávať, že prečo Nextcloud? Prečo hneď od začiatku nejaký Nextcloud ti tam budú vytvárať akože ten account, hej? To, že ty si protivník Microsoftu, hej, to neznamená, že niekto, kto to napríklad bude hovoriť, že v práci Microsoft je oveľa lepšie použiteľný ako nejaký tu na Nextcloud, hej, tak prečo Nextcloud sa tu bude používať, hej, keď jednoducho ten Microsoft ti dá ku tomu aj Copilota a máš tam milión vecí, ktoré máš tam Office, hej, máš tam Outlook, s ktorým sa stretneš pravdepodobne v práci, či chceš, či nechceš, hej, to sú všetko. A bohužiaľ máš pravdu, no to je ešte tak, že dneska som presne písal, že hej, že počujete, že potrebujem Thunderbird, ktorý sa loguješ do nejakého accountu, cez EVS-ko, do Outlook online, tak tam tiskneš také okno, to Out 2, a že musí sa logovať a tam, že musíš si vypýtať od admina permission, tak píšem, že hej, že povol v Enterprise Application, to je Thunderbird. Nie. No jak nie? No nie. Super. Iba na mobile si môžeš čítať e-maily v Outlooku. A som bol taký. Takže ten Microsoft Vieš čo, bude... v princípe máš úplnú pravdu, hej, ale to vlastne len hovoríš presne o tom, že keď nie, ako Google, vieš, Google je ten, ktorý definuje štandardy nie z pohľadu toho, že akože ide vytvoriť štandard, ale z pozície sily. Hej? Áno. Že proste príde, ohne, čokoľvek, proste štandardy sú také, ale oni sú najpoužívanejší. A toto je také isté. Hej? Google je na tom ešte ďalej. Lebo Google už určuje tie štandardy na základe toho, že, vieš, že má vlastný browser, hej, vieš, je memberom vo V3C a tak ďalej, vieš, takže. Ale áno, úplne rozumiem, čo rozprávaš a je to jednoducho smutné. Ja zdieľam tvoju nechuť ku tomu, hej, ale uvedomujem si tiež tú realitu toho sveta, že je to také, že to nie je dobré. Je to nevyhnutné, súhlasím do istej miery. Mňa čo len prekvapilo, že vlastne to prebehlo. Proste to len prebehlo. Zrazu decka mali Microsoft konto, hej, so všetkými plusmi a mínusmi, ktoré z toho vyplývajú. A možno nejaký konzent by som tam bol. Ja napríklad a z princípu veci by som rád akože potlačil na to, že nie, že to sú aj iné alternatívy, hej. Že to musí byť troška vendor agnostik, hlavne vo vzdelávaní. A to ozaj nie je akože fakt žiadna európska firma, ktorá sa že týmto už zaoberala, alebo ja neviem, proste nejaká entita, alebo... S tým Francúzskom to bude tiež také ešte veselé, pretože naozaj oni sú akože taký líder takého akože otrhnutia sa od hyperscalerov a od vlastne služieb poskytovaných poza oceánu. Ide o to, že bohužiaľ akože celý svet je na tej dominancii a Ameriky strašne závislí. Hej? No. Zober si, že mobilné platformy, hej. Existuje síce Ubuntu telefón, ktoré majú 7 ľudí na svete, akože celkom použiteľná vec toho, čo človek číta a počuje, ale vieš, že Európska únia teraz ide vydávať ten taký softík na kontrolu veku, hej. A bude to, chvála Bohu, bude to open source, čo je akože veľké plus a bude to open source a bude to primárne to akože release ako do iOSu a do Androidu. Hej. A do istej miery je to typ, a teraz je to ešte taký, akože je to soft enforcer, hej, aspoň z toho, čo som si čítal, tak by to malo byť tak, že nejakým spôsobom aplikácia, webové stránky budú toto akože vyžadovať z toho dôvodu, teda takým spôsobom, že zatiaľ môžu, ale ja si myslím, že to je príprava na legislatívu, že o pár rokov budú musieť, hej, a ktokoľvek to nebude robiť, tak bude proste možné akože postihovať, hej. Ono to je jednoduché, hej, čiže ty sa zaradíš do nejakej skupiny, na mobile sa zaradíš, bude rodič, zaradí do nejakej skupiny a akákoľvek aplikácia, na ktorú chce ísť, tak sa najprv spýta tohto, že aká skupina si a ten soft povie od 13 do 15 a oni povolia, zakážu, alebo teda nepovolia a pustia, hej. Teraz je to akože v takom soft mode, bude to v hard mode. A teraz si predstav, že tým, že to bude hostované nejakým spôsobom, tak môže dôjsť k nejakým akože že odopretiu nejakého updateu, hej, a zrazu jednoducho sa nebudeš vedieť akože dostať na nejaký web, možno, alebo do nejakej aplikácie, alebo tak ďalej, hej, a to súvisí s tým, že síce sme globálne prepojení, tento svet, ale nie sme distribuovaní. No, je tu akože veľká centralizácia. A ja keď sa... Áno, toto ešte poviem jednu vec, prepáč, že ešte Linux toto napríklad tiež pochopili, ľudia okolo Linux to pochopili, že vlastne oni zastrešili vývoj, lebo takedy to bolo čisto, že jak príde, tak bude, hej, a celkom to išlo nejak akože, tak vznikol Linux Foundation, čo je vlastne globálna nejakým spôsobom nadácia, alebo nejaká neziskovka, neviem, jak to nazvať proste,
a oni zastrešujú procesne, možno legislatívne a tak ďalej vývoj Linuxu po celom svete. Hej. Samozrejme, aj ona má niekde sídlo, hej, ale ona sa takisto musí riadiť nejakými zákonmi, nemôže byť nadnárodná úplne, ale tým, že legálne môže mať entity po celom svete, tak vždycky môže preniesť akože to rozhodovacie exekutívne nejaké právo kdekoľvek, hej. To je cool. To je v pohode. No ja keď sa ešte akože možno vrátim, ja akože držím palce, akože ja by som teoreticky bol za, aby to bola nejaká akože tá troška, nie decouple od tej akože amerických hyperscalerov, ale podľa mňa sa to Francúzov nepodarí, minimálne v takom časovom horizonte, ako oni chcú, lebo podľa mňa akože už Číňania to už akože ako dlho chcú. A aj tam akože myslím, že Microsoft si akože tiež tam je ešte nejaký wide use toho a proste, ja neviem, nejaký čínsky software, podľa mňa je úplne, že lebo celosvetovo si myslím, že máme len Ameriku a Čínu a neviem, na ten čínsky software je len taký, sa používa len v Číne a všetci ostatní používajú, že americký. Tak ja neviem, ako to bude. Neviem, čo sa chcel asi povedať tým, ale neviem. A pozri sa, história už pozná takéto pokusy a niektoré boli aj relatívne úspešné. Myslím, že v Nemecku bolo nejaké mesto, neviem, či Mnichovská, nejaká akože municipality, čo sa to, mesto ako také, v podstate tiež vyhodilo nejaký, urobili tam, že mali nejaký Linux, mali OpenOffice, hej. Takže to bolo, potom sa tuším nejak vrátili nazad Microsoftu, lebo to bolo proste rozsekané strašne a teda ľudia na to, hej, lebo sú zvyknutí. Od školy sú zvyknutí, vieš, na takéto a potom ikonky vyzerajú ináč alebo dačo a už to proste nešlo. Ale ja si myslím, že im sa to môže podariť, pretože svet sa posunul a oni teraz do tej jesene majú len pripraviť nejaký plán, vieš, hej, a začne sa to od mala, ľudia si, akože v tej situácii, v ktorej momentálne svet je naozaj veľmi vhodné si toto uvedomovať. Hej? Že my nejakým spôsobom sme veľmi zraniteľní. Celé štáty sú zraniteľné, keď zrazu budú odpojené. Zrazu nebudú schopné vykonávať nejakú činnosť, lebo ťažko striktne sú závislé na niečom. Hej? Ja som to už dával ako ten príklad. Hej? V Južnej Amerike, keď proste bola vyhlásená, sankcie boli vyhlásené a v Južnej Amerike sa ľudia nevedeli dostať k svojim dátam, k softu, hej, ktorí s tým nič nemali, ale proste bum, sa to plošne zakážalo a hotovo, hej, rozhodnutie jedného človeka a zrazu proste nevedel si robiť s Google, nevedel si robiť z Adobe, nevedel si do Microsoftu lognúť, hej, to je tvoje živobytie, to je štátne živobytie, hej, a tak ďalej. Čiže to nejakým spôsobom, akože tá kritická infraštruktúra je na mieste sa zaujímať, že aký je rizikový scenár, hej, a keď pred nás stane nejaké riziko, tak čo s tým? Hej? A možno aj mitigovať takéto niečo aj zmenou platformy, prečo nie? Tak ale aké sú alternatívy, lebo tak akože podľa mňa v Európe nie je žiadny akože veľký cloudový biznis alebo nejaké. No, to nie je pravda, je akože nie je taký nie je to na hyperscaler úrovni, ale sú cloudy. Sú tak nejaké lokálne alebo nejaký lokálny, ale akože teraz sa bavím o Európskej únii celkovo, podľa mňa neviem. Je pravda, že neexistuje akože taký, povedzme, že cloudový alebo service provider na úrovni, že globálny európsky provider. No. Hej. Ak je to niečo európske, tak je to zväčša v Európe. Google, Amazon a Azure rozťahaný po celom svete. A ide aj o to, aké servisy všetky ponúkajú, ako to majú integrované a tak ďalej. Hej, keď si to porovnáš napríklad s nejakými aj veľkými hráčmi, ako sú v rámci Európy, hej, taký OVH Cloud, hej, tak je to jednoducho iná liga, hej. Ten OVH Cloud stále je viac VPS-based, hej, viacej, akože nehovorím, že nemajú akože iné veci, hej, že nemajú Kubernetes alebo kontajnery, hej, ale predsa len je to viac také základné, hej, a pri tom AWS-ku sa vieš dostať do úplne akože iných takých, nech sa povedať, že výšin, lebo veľmi často sú to veci, ktoré ja považujem za zbytočné a nemám ich rád, ale jednoducho sú to, je to iný level, hej. A to už nemôžeme vôbec porovnať niečo ako s Hetznerom alebo tak, hej. Ale áno, my máme v Európe presne tak, že máme akože principiálne taký base infrastructure a to treba povedať, že Amazon, Azure a Google a dá sa povedať, že aj Oracle Cloud, aj keď podľa mňa nie je takým spôsobom ako títo traja a čínske cloudy alebo iné cloudy to vôbec nemám skúsenosť, takže možno, že krivdím. Tak toto si dobre povedal, vieš, to je prestá myšlienka, že vidno, že tam súčasť operations je veľmi silný developer. Ich operations je akože scale up, stále innovate, hej, prinášať niečo, čo od nás odliší, čo akože
Ja som mal to šťastie, že som bol takom pred 2 rokmi v takej komisii, takého jedného projektu a sme tam riešili presne, že ideme dačo vymyslieť, hej. Nemôžem o tom úplne veľmi hovoriť, ale proste bola tá myšlienka, dlho sme viedli diskusiu, že či ideme akože fakt sa postaviť hyperscanerom nie škálou, nie veľkosťou, ale akože rozsahom služieb a vyslovene to bola otázka, že dobre, ale my potrebujeme tým pádom toľko peňazí na vývoj a s takým akože fakt doďaleka musíš pozerať na návratnosť, lebo len dotiahnuť sa do nejakú, akože aby si videl v diaľke nejaký Amazon alebo takýchto ďalej, bude stať toľko veľa peňazí. A nehovoríme fakt o škálach. Jedno datacentrum, ideme robiť prototyping proste nejakého takého, tak obrovské peniaze potrebuješ na to integrovať, automatizovať, testiť, bez problémov škálovať. To je proste, je to veľká výzva a treba ale povedať, že ja si myslím, že minimálne Francúzi, majú tú ambíciu toto spraviť. Ambícia je jedna vec a potom execution bude druhá vec. Ale od toho to smeruje, ty potrebuješ mať tú ambíciu a potom samozrejme, že realizácia môže naraziť na rôzne problémy, hej, teraz bohužiaľ nevieš, čo bude o 2 týždne, hej, ale tá ambícia tam jednoducho je, pretože hej, vidíš, čo sa deje. Stavil by som jeden Satoshi, že sa im to nepodarí do 2028. A určite by si vyhral, pretože napríklad len mníchov prekonvertovať z Windowsu na Linux trvalo roky. Mne sa zdá, že oni boli ledva. Ak to začalo neviem, 2006 alebo 2003, to je jedno, hej, ale v 2017 myslím, že oni prechádzali na Windows naspäť a myslím, že tam len 5 rokov alebo koľko reálne bežali na Linuxe. Alebo 6, hej. To znamená, že tam niekoľko akože rokov, hej, viac ako 5 rokov, hej, bol len ten move z Windowsu na Linux. A oni tuším prechádzali kvôli tomu, že Microsoft končili nejaké licencie na Microsoft Windows, hej. A neviem, že či nemali na to hardware dostatočne, alebo či nechceli platiť nové licencie, ale výsledok bol takým, že Linux bude lacnejší, hej. A tam boli veľmi dlhé debaty o tom, že či je to naozaj lacnejšie, hej, keď potrebuješ support, keď potrebuješ zaškoliť tých ľudí od začiatku, hej, aby sa naučili. A myslím, že momentálne v Nemecku znovu beží nie takéto veci, že poďme na Linux, ale skôr napríklad, že poďme z Officeu na OpenOffice alebo nejaký takýto derivát toho, hej. Hej, už to nie je, že to je hardcut, taký akože lebo to bolo presne, si pamätám, že Linux, Microsoft je strašne drahý a povedzme, že to bol taký iný Microsoft vtedy ako teraz. Hej, že to bol taký žralok, hej, to normálne sa išlo cez rôzne akože kvázi na hrane legálnosti proste aktivity Microsoft neraz robil. A teraz som si pozrel, ten projekt sa volal Linux, hej, akože Linux Munich, hej. A nice. Že najprv to bolo také, že dobre, že super, hej, ale potom to ľudia, že táto printerka mi nejde a bože, toto ODF, toto čo je, chápeš, lebo to môj starý Word, vieš, je postupné zavádzanie, aj teraz sa to rieši presne, ako John Rao, že to je akože hybridný approach, že urobíme to tam, kde treba, pomaly, uvidíme, čo to spraví, hej, dochádza, že presne tá myšlienka o open source riešení. Častokrát ide aj že samotný soft je zadarmo a môžeš mať len support nad ním, hej, dajme tomu, ktorý je platený a tak ďalej. Tak prináša, akože je tam je to racionálna cesta častokrát, hej. Tak to môže byť nejaká distribúcia od Európskej únie pre Linux. Taká veľká modrá vlajka, tej hviezdy. Bude to ako sa volá ten toho veriaceho, čo mal nejaké psychické poruchy a urobil si vlastne operačný systém, tak niečo na ten štýl by to mohlo byť, ale z Európskou úniou a všade hviezdy a takéto veci. V každom prípade teraz prejsť na Linux, podľa mňa akože ten Mníchov to mal podstatne ťažšie, ako to bude mať, keď to niekto bude robiť teraz. Pretože tá interoperabilita je lepšia, plno veci sa presunulo jednoducho do toho webu, plno aplikácií, jednoducho sú to len zabalené akože web stránky, hej, a myslím si, že celkovo to akože pokročilo nejakým takým smerom, že aj vďaka tomu, že na serveri tie Linuxy zvíťazili a tak ďalej, hej, že to také jednoznačné, takže myslím si, že teraz to už jednoducho bude ľahšie, hej. Takisto ako je jednoduchšie napríklad pre mnohých ľudí
ten Google Chrome používa tie Chromebooky, hej, a tak ďalej, lebo veľa vecí je na webe, tak takisto si myslím, že veľa vecí bude jednoducho ľahšie používať aj na Linuxe vďaka tomu, že veľa vecí je na webe. Dobre, ty, Dušan, chceš ísť už preč, tak my ťa prepúšťame a my sa ešte porozprávame pol hodinku s Kubistom. S Kubíštom. Ne, dobre, ideme aj my, aby si nebol sám. Čaute. Dobre, čaute.